kto ešte nebol z kategórie dlhej, nech príde, lebo potom už zase nebudeme opäť miešať voľatie. A Peťo ide hore bez nejakých problémov. Tie kamene na konci sú naozaj také, alebo ja majú čo to za sebou, tak sa ani nerozbehnú. Áno, sme sa rozprávali o súher, ale sme riešili. Po tomto padžare zastavujeme a dávame pauzu, čiže poprosím, nech nás tu na auta potom nechajú chvíľočku vydýchnuť. A ja tu mám zatiaľ ďalšie vozidlo. Naozaj to bolo, ostali ste na dvoch kolesách, my sme tu nachystali, čo sme tu na 5-6 hore a naozaj zaujímavé to všetky chlapí stávajú na tých vozidlách, majú to v ruke, my už za chvíľočku budeme upravovať trať na tú kategóriu špeciál, takže aby sa naozaj aj tie špeciály nenudili, ale aby sa zapotili aj tí šoféri tých. Aj tak som nerozumel, potom sa opýtam, tak uvidíme. Vy musíte mať prílby na hlavách, takže aby ste mohli ísť do toho kvôli tomu. Počkaj, sorry, musím to pozrieť. Krásne, si do toho najväčšieho výjazdu, dajme pozor a kúkajte, sledujte. Rozbehli to vo vodnom štýle, krásne. Ide. A táto, hádam to dala uskakala. Za dva a ideme bomby. Takže krásne popol. Ale tak, keby niekto 20 pomôcol, tak niekto by si to dal, nie? Smerom, tak uvidíme, ako to vyhodnotíme. No berieme to flat, čiže nejaký ten bodík dolu. Ja sa idem tu do špeciálne upraveného padžera opýtať. Čaute, ahojte, chalani, odkiaľ ste sem prišli? Tak bez toho na tom základe, ak to je tých 100 víkendu. Niečo sa tam udialo. A ide to tam, ide dvojka. A ide dvojka. Dnes sa páči, zobrala sa do spodku. Krásne sprehľadáme. Nič nie je prvýkrát. Tu na samých hrákoch zľava sprava. No motor by aj chcel, ale gumy nechceli. Ale krásne to zsúval. Ja som si všimol, že na tomto padžerku sme mali slabší dezen na gumách. Všade, jak si môžete všimnúť na tých obách, tam krásne ako. A krásne popol na to auto, aby ste sa trošku dali dokopy. A staré autičko slúzilo do veľkého výjazdu na jednotke 3 liter benzín. Hej, škoda. Ale nezhodil kolíček. Jednotka nám to neutiahla, chcel by to trošinku rezkejšie a teraz tam vrčí to krásne, benzín, 3 liter, BMW motor, Focus číslo 2. Za 2, dvojka nevládze, do jednotky. No, neviem, škoda. No, musíme, ešte určite pôjde, skúsiš, ako nedá, musím to vyskúšať. Tu je posledné alebo predposledné vozidlo tohto dnešného súťažného dňa. Ideme do finále, 5:30, ako som vravel, že plus minus tak budeme končiť, ale ideme ešte jazdiť do tých ďalších sekcií, 15 sekcií bodovaných a ideme radšej do tej druhej, keď nám to nejde presne, nebudeme riskovať a vybehneme radšej tou slabšou, však veď nič sa nedieje, strátim nejaké bodíky, ale bezpečne dojdem do cieľa. Ja tam opäť vidím Záprašov riadne s tým polotraktoríkom, pološpecialikom. Tu ideme riadne na to. Hráme sa tam. Ešte nevieme. No dobre, chalani,
držím palce zdarne, tu nám už dajú pokyn, aby ste mohli ísť ďalej, tak uvidíte jazdci z Hard špeciálu. Toto je posledné vozidlo, ktoré tu vidíte na štarte a všetky vozidlá už teraz budú opäť hore v tom lesíku, ako tie auta jazdia v tých ďalších sekciách. Tu vidíme po túto mosto na autičko hore do, takže točne, kúkajme, točme, ako to krásne z dola tento kopec, ktorý zadok mu prestal ťahať, ale dobre, vycúvame, zacúvame. Pozrime sa, či má v poriadku zadok, lebo sa mi zdá, že mu prestal zadok ťahať a tam hore je kardan, ak sa nemýlim. Tam v trati je kardan, chlapí, takže asi nepôjdeme ďalej. Hore kardan na trati. Venom ide na trať. Tak uvidíme, čo z toho pôjde, čo z toho bude. A už sme zohnali prílby do ďalšieho modrého špeciálu. Tak uvidíme, ako to pôjde. Chalanom už majú prílby so sebou, tak dáme si na to taký naozaj pohľad. Krásne upravené auto. Jako mohol na také kubatúre dávať jednotky. Trojku? 2, 3. Lebo má redukovaný taký. Tako jednotku dáva dvojku. No, výborne. Špeciál, vyhrabe sa, ale pôjde to, hádam to pôjde, trošku si cúvneme a pôjdeme ďalej. Takže na druhýkrát to vyhúpneme, výborne, ale roztrhli sme tam pásku, nevadí. Teraz tu máme už azda úplne posledné vozidlo tu na štarte. Ja idem trošku vyspovedať. Ja nechcem akože prúdiť, ale mne to príde presne, ako keby som videl pôvodné Tiborové červené vozidlo značky Samuraj. A není to prestrikané? Nie. Maďarov. Kopírovali sme od Maďarov, ale vyzerá to naozaj takisto. Dosť asi s Tiborom spoločne